priestoroch základnej školy na Bernolákovej ulici sa posledný septembrový deň uskutočnilo aj za prítomnosti niekoľkých žiakov slávnostné otvorenie novej knižnice. Okrem riaditeľky školy Renáty Studeničovej sa otvorenia zúčastnili spisovatelia Renáta Matúšková a Štefán Nižňanský spoločne so zástupcami mesta, primátorom Zdenkom Čampalom a zástupkyňou Lenkou Látolovou. Veľmi pekne ďakujem všetkým tým, ktorí sa spolupodielali na tomto projekte. Je to čosi perfektné, vynikajúce a výnimočné. Málo základných škôl má takúto miestnosť alebo takýto priestor, kde sa môže aj ináč vzdelávať, než len v tom virtuálnom svete. Teraz áno? Áno. Dobre. Tak. V minulosti sa tu schádzali pionieri, neskôr tu býval školník. Teraz je táto miestnosť vybavená modernými technologickými zariadeniami. Okrem stoviek diel, publikácií a učebníc si žiaci môžu cez 5 počítačov vyhľadať potrebné informácie k projektom či testom. K dispozícii je aj dataprojektor, interaktívna tabula či čítačka QR kódov. Sme radi, že sa nám to podarilo vybudovať túto školskú knižnicu v rámci projektu Obnova a modernizácia odborných učební a školskej knižnice v našej základnej škole. Celkové náklady na obnovu odborných učební a tejto novej školskej knižnice činili 150 319 €. Otvorenie knižnice si pochvalí aj detská spisovateľka a rodáčka z Holíča Renáta Matúšková. Prístup do nej bude mať so žiakmi prakticky každý deň, keďže od tohto školského roka tu pôsobí ako učiteľka. Deti veľmi málo čítajú, ale snažím sa teda ja aj z tej pozície pani učiteľky deťom sa venovať, aby teda čo najviac čítali, priblížiť im nielen teda to, čo som ja napísala, svoju tvorbu, ale samozrejme aj tvorbu napríklad Pavla Dobšinského, Eleny Čepčekové, Ľudmily Podjavorskej, čiže takých spisovateľov, ktorí v minulosti písali veľmi pekné knihy pre deti. Dnes sú to práve sociálne siete, ktoré prinášajú deťom a mládeži rozličné formy komunikácie a zábavy. K ním sa pomaly dostávajú na vedľajšiu kolaj. Ako deťom vráti zážitok čítania, to bol cieľ návštevy známeho spisovateľa, novinára a bývalého generálneho riaditeľa Slovenskej televízie Štefana Nižňanského. Žiakom porozprával o svojich skúsenostiach či poznatkoch zo sveta kníh a žurnalistiky a neváhal odpovedať aj na ich zvedavé otázky. Podobné aktivity by mali byť súčasťou ďalších podujatí v novootvorenej knižnici. Kniha je kniha a ja som aj týmto mladým mojim priateľom povedal, že aj keby tu bolo zima v tej knižnici, aj keby sa vypínalo svetlo, nech si zabezpečia čelovku, dajú teplý kabát alebo kožuch a prídu čítať tie knižky, lebo v knihách je uložená celá múdrosť sveta, takže stojí to za to. Je to moje zbožné prianie, aby práve táto knižnica bola takým miestom, kde naozaj deti budú môcť si prečítať knihu, či to bude krásna literatúra, alebo teda nájdu si tu nejakú encyklopedickú literatúru. Budeme sa ako učiteľia tejto školy snažiť, aby sem deti rádi chodili a pripravovať pre nich aj rôzne zaujímavé podujatia. Knižnica by mala byť dostupná počas celého školského roka. Veríme, že sa stane tou pravou studňou vedomostí, z ktorej budú čerpať žiaci aj pedagógovia.